že čo by se dalo robiť proti tomu a potom prerazit ještě to, hej, presne tu zraniteľnosť. A že to predala Česká republika nejakým nadnárodným spoločnostiam. To všetky tieto vlastne štúdie. Mm-hmm. To je. A že tam je niečo, že do troch dní by sa dalo zničiť napríklad Opava celá. Mm-hmm. Môže všetko elektria, je presne návod, ako dostaviť elektrárne, vodu, plyn, telekomunikácie. Všetky vysielače strategicky povypínať, akým spôsobom. Že to reálne existuje a proste má to niekto predali to proste. Čiže to by to chceli a to by to predali, že to už sa stalo obnovuje, že to už bolo sa robiť, ale nevedeli presne čo to je a že to by mal zaujíť. Thank you.